Chcel by som poznamenať niekoľko poznámok k videu o histórii katedry telesnej výchovy a športu od roku 1959 do roku 1990. Predovšetkým držali sme sa niektorých zásad. Vyhýbali sme sa službe mocným, pracovali sme tak, aby sme boli my potrební pre druhých. Boli sme otcovia zakladatelia katedry. Boli sme autentickí. Učili nás tréneri, profesori Rovný, Kuchen, Perutka, Šimonek, Macák, Hrčka, Černušák. Po skončení štúdia sme okamžite nastúpili na pedagogickú fakultu a začali sme učiť to, čo nás učili pred 2 rokmi. Náš záber bol v meste Nitra, na Slovensku a aj v Československu. Ako príklad by som uviedol organizáciu Spartakiad na československej úrovni. Ju organizovala kolegyňa Oravcová, kolega Brož. Predstavte si, že Spartakiady sa zúčastnilo 700 000 ľudí. Pre nich bolo treba zaistiť dopravu, ubytovanie, stravovanie, vystúpenie. To isté sa týkalo aj divákov. Kolegyňa Náďová usporadovala celoslovenské akcie, ktoré sa týkali gymnastiky. Boli sme hodnoverní pri požiadavkách KTV od roku 1959 do roku 90. Držali sme sa hesla, že verejne sme oboznamovali vedenie školy a kolegov, pedagógov s našimi požiadavkami. Potom bola naša práca a potom bol výsledok, ktorý bolo možné si overiť. Kľúčové východiskové tézy, niektoré princípy, na ktorých stála katedra telesnej výchovy a športu na Pedagogickej fakulte v Nitre. Človek je tvor telesný, duševný a duchovný. Každý z nás je majiteľom svojho života. Naše telo nás prevádza celý život od narodenia až do smrti. Šport prináša realitu života, objektivitu, disciplínu, motiváciu k detailom, vyrovnávanie sa s neúspechom a porážkami. Aj po nich je tu snaha víťaziť. Snažili sme sa držať kľúčového postoja v živote. Život je cesta dopredu, vytýčeným denným, mesačným, ročným, celoživotným cieľom. Držali sme sa hesla, kto sa nerozvíja, stagnuje a zanikne. Pokúšali sme sa hľadať pre našich študentov celoživotnú existenciu. Nezmierili sme sa s demografickou realitou. Odmietali sme postoj, toto má vybaviť vedenie, a prijali sme postoj, my to vyriešime.